Ahojte milí priatelia, ja som Veronika a dneska by som vám chcela povedať také možno trošku menej známe veci o depresii, lebo si ňou prechádzam už druhýkrát a keďže mám vzdelanie v medicíne a psychológia je moja záľuba a sama si tým prechádzam, tak si myslím, že o to viac autentické by to mohlo byť a myslím si, že som prišla na určité veci, ktoré by vám mohli pomôcť, ak si prechádzate ťažším obdobím, alebo depresiou, úzkosťami, alebo akýmkoľvek iným problémom. Slovo depresia je z anglického depressed a je to vlastne niečo niečo, čo je stlačené donútra. A najčastejšie, čo je stlačené, je vlastne naše pravé ja. Najčastejšie to je vtedy, keď potlačame seba, keď nehovoríme nie, keď žijeme nejakú rolu, ktorá nie je naša. Máme prácu, kde sa necítime sebou, sme vo vzťahu, kde sa necítime dobre a to naše telo a vlastne náš nervový systém nám dáva najavo, že už nevládze byť v tej situácii a vlastne vynakladáme veľkú energiu na to, aby sme túto rolu alebo situáciu, ktorá nám neslúži, udržali nejako vo svojom živote. A ja si myslím, že vlastne taká najrýchlejšia spojka medzi našim pravým ja sú veci, ktoré nám dodávajú energiu, lebo častokrát, keď máme depresiu, tak nemusíme mať nič, čo nám robí radosť alebo čo nás baví, ale môžeme to pozorovať ako také tiché návraty energie, že keď napríklad ideme s nejakým človekom von, ktorého máme radi, že nám toto dá energiu, alebo že si zatancujeme, že si vypočujeme nejakú hudbu, pozrieme seriál, proste to, čo nám dodáva energiu, tak je vlastne také naše spojenie s tým našim vyšším ja, alebo nemusíme hovoriť vyššie ja, môžeme hovoriť aj naše také práve ja. A čo mne veľmi pomáhalo, bolo aj písanie si denníka, takéto automatické písanie, lebo častokrát, keď máme depresiu alebo nejaké úzkosti, tak my máme v hlave toho strašne veľa a je tam taký chaos a vlastne tie myšlienky sa stále krútia, nevieme ich uchopiť. A toto písanie vlastne tým, že my tie myšlienky dáme na ten papier, tak ich nejako uchopíme a nebudú tam len tak nejak bezprízorne krúžiť v tej hlave a vieme sa k tomu nejako postaviť. Môžeme si k tomu napísať, že takto sa cítim, prečo sa tak cítim, čoho sa bojím a častokrát vlastne aj napíšeme veci, keď robíme to spontánne písanie, ktoré by sme nikdy nepovedali, že tak cítime, alebo že si ich myslíme a je to veľmi napomocné. To dokonca si myslím aj evidence-based, že to odporúčujú aj psychiatri a mne to veľmi pomohlo. Čo sa spája ešte s depresiou je pojem autentickosť a vlastne ono to všetko spolu súvisí, že je to taká tiež liečba depresie, si dovoliť byť sám sebou. Lebo napríklad z mojej skúsenosti, ja teda bývam s rodičmi a keď som bola depresívna a mala som sa zle, tak máme takú tendenciu sa správať inak, aby sme tých blízkych ušetrili, alebo keď sa niekto spýta, ako sa máš, povieme dobre. To je taká tá klasika a táto autenticita, že vlastne, že si dovolíme byť sami sebou, je veľmi liečivá a veľmi pomáha. Lebo keď vy sa budete tváriť lepšie, ako vám je, budete proste vynakladať veľa energie na to, aby ste nejako pôsobili, tak vás to bude strašne vyčerpávať. Sama som sa tým prešla a je to strašne oslobodzujúce povedať, že nemám sa dobre, proste keď ste na rodinnej oslave a máte toho dosť, tak odtiaľ odísť, alebo tam vôbec neísť. A veľmi dôležitou súčasťou tejto autentickosti sú dve veci. Jedna je vedieť povedať nie. To je tiež jedna z tých príčin depresie, alebo sa to všetko vlastne spája s tou autentickosťou a s takým zrádzaním seba, keď my vlastne nehovoríme nie v situáciách,
kde proste ho chceme strašne povedať. Alebo kde ho chceme povedať všeobecne, tak my tým vlastne zrádzame seba a zase tým prichádzame o nejakú energiu. A ďalšia akoby taká otázka, ktorá nám ukazuje na túto autentickosť, je, že sa sama o seba spýtam, že čo naozaj chcem. Nie ostatný, nie čo by malo byť, čo je podľa spoločnosti správne, ale čo ja naozaj chcem. A teraz budeme vlastne nejako počúvať to telo a on nám to povie, mám z toho úzkosť, aký mám z toho pocit, cítim ľahkosť, cítim nejaký priestor a to telo a proste ten nervový systém vám to povie. Samozrejme, keď máme nejaké ťažšie zranenia, traumy, dlhodobé psychické problémy, tak nie vždy tá úzkosť je zdravá. Nehovorím, že nemáme robiť veci, ktoré nám naháňajú strach, lebo niekedy je to aj ten výstup z tej komfortnej zóny. Ale vlastne takto v nejakom tom ránom štádiu tej depresie, alebo keď ste depresívni, tak je to najjednoduchšie, čo môžete spraviť, že proste budete robiť veci, ktoré chcete a nebudete robiť veci, ktoré nechcete, pretože vy tú energiu potrebujete hlavne pre seba, aby ste sa znovu dali proste do rovnováhy, dokopy k sebe a to mi tiež veľmi pomohlo. Ďalšia vec, taká možno trošku bude zvláštna pre niektorých z vás, ale takéto rozprávanie k sebe, vlastne to sedenie s tými negatívnymi emóciami, že som tu, vnímam ťa, sme v poriadku, sme v bezpečí. Proste dať si ten pocit toho bezpečia a toho komfortu ako samému sebe a nejak tak neutekať od tých emócií. Samozrejme niekedy sa to nedá, lebo je to náročné, to je v poriadku, keď je tých emócií príliš, tak ich nejako vybiť cvičením alebo tancovaním, alebo sa proste rozptýliť, ale oni nakoniec nás aj tak dobehnú a niekedy s nimi budeme musieť sedieť. A vlastne si to dovolí tie emócie prežiť, pretože ako som hovorila v tom predošlom videu, tak tie emócie, oni nie sú vy. Vy nie ste ani emócie, ani myšlienky. Ja si to vždy predstavujem ako takú oblohu, že ja som vlastne to vedomie, tá duša a tie emócie a myšlienky vlastne prichádzajú a odchádzajú. A keď im to dovolíte, tak oni tie emócie vlastne odídu, len musia cez vás prejsť a musíte tam byť prítomní a nejak tie emócie prežiť. Proste vyplakať sa, dať to zo seba von a byť tam pre seba. Ďalšia taká zaujímavá vec, čo mi pomáha alebo pomohla z liečbou depresie, sú probiotika. Toto bude trošku taká medicínska vsúka, pretože vlastne serotonín, ktorý sa podieľa na našej nálade, výkonnosti, energii, takej pohode, sa produkuje hlavne v čreve a je to vlastne vedecky dokázané, že keď užívate určité množstvo probiotik denne, tak to môže zlepšiť vlastne náladu, depresiu, je to vlastne vedecky podložené, môžete si na to nájsť rôzne články, takže ak chcete podporiť svoje telo, čo je tiež veľmi dôležité, tak určite dobrá strava a probiotika veľmi odporúčam, pretože zdravé črevo, zdravý mozog. A nechcem, aby toto video bolo príliš dlhé, samozrejme. Tiež som sa liečila aj antidepresívami, mala som psychoterapiu. To sú veci, ktoré sú také známe, ale chcela som zdieľať aj veci, ktoré možno nie sú také známe. A poslednú vec, ktorú by som chcela povedať je, aby ste k sebe boli láskaví a trpezliví, lebo liečenie trvá čas a tiež sama častokrát sa snažím tie veci popohnať, byť už zdravá, byť už v plnej kondícii, ale tiež ste sa nejaký čas do toho stavu dostávali a nejaký čas ste neboli proste pri sebe a ono zase nejaký čas trvá, kým sa k sebe vrátite. Takže buďte k sebe dobrí, buďte sami sebou, hovorte nie, majte sa radi, robte veci, čo vás bavia v rámci možností, a ono to prejde. A všetkým vám prajem, ak si niečím takýmto prechádzate,
veľa zdravia a prajem vám len to najlepšie. Majte sa krásne.